A príjemne naladení, pokračujeme ďalej. Zariadenie pre seniorov sa rozhodlo rozlúčiť s letom tak, ako sa patrí. Pre klientov bol pripravený bohatý program, ktorý sa postaral o skvelú atmosféru. Tu ešte viac umocnili známe piesne v podaní nadaných hudobníkov. V zariadení pre seniorov bolo opäť veselo. Tentoraz sa jeho vedenie rozhodlo pre svojich klientov usporiadať originálnu rozlúčku s letom. Dobrá nálada, hudba, zaujímavé hry či skvelé jedlo a pitie. Nič z toho nechýbalo na tejto jedinečnej akcii. Aj napriek tomu, že leto končí až o niekoľko dní, sme sa rozhodli využiť dnešný krásny čas a symbolicky sa s ním rozlúčiť už dnes. Aj keď rozlúčka sa väčšinou spája so smutkom, ja pevne verím, že na našom dvore, nášho zariadenia dnes bude panovať len dobrá a veselá nálada, k čomu určite prispejú aj hudobníci, hudobná skupina Oldoys a malé zábavné súťaže. Pripravili sme pre našich obyvateľov aj takú malú grilovačku a nebude chýbať ani pohár dobrého vínka či pivka. Každý deň si u nás zazvoní a do školy mě to provodí. Už tenkrát ty si byl moc prima kavalír. O tom, že pracovníci zariadenia zahrali klientom na tú správnu strunu, nie je pochýb. Je to ohromné, je to dobré. A každému mešťanu, ja som novomešťan, odtiaľ tu doprajem, keď sa dostane sem. Je to radosť byť, opravdu radosť. Je to dobré, je to príjemné, príjemní ľudia, príjemná obsluha. Ohromné je tu. Dobre, výborné je to tu. Až na to, že je tá noha ma neposlúcha, no tak musím len sedieť a pozerať. Veľmi sa mi to páči, pretože je to, jak sa hovorí, ukončenie tohoto leta. Hudba je veľmi vynikajúca, čo sa týka personálu, riaditeľka na 100%. Myšlienkou tohto podujatia je spríjemniť našim klientom jedno takéto krásne popoludne a vlastne aspoň takto symbolicky sa rozlúčiť s letom. Keď sú spokojní klienti, samozrejme my máme dobrý pocit a teší nás to, že sú spokojní. Dúfam, že si klienti užijú toto popoludne so všetkým, čo k tomu patrí. Vďaka rozlúčke s letom zažili klienti ďalšie pekné podujatie, ktoré však ani zďaleka nebolo posledným. Pripravené sú ďalšie zaujímavé akcie, ktoré obohatia jeseň života ľuďom v zariadení pre seniorov. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.